Poslanec s Alois Baraník predložil do parlamentu návrh novely trestného poriadku, ktorý, keby bol prijatý, tak by generálny prokurátor mohol využiť paragraf 363 iba v neprospech obvineného. Zahlasujete za to? Iba v obvineného. Nie, to mi nesedí, pretože e, preberali sme, to máme veľmi silný tým v progresívnom Slovensku, pri mne, ktorí, ktorí, ľudí, právne, ktorí riešili práve e, probodno či platenú obhajobu ľudí, ktorým bolo ukrivdené. Treba povedať, že to sa nebudeme teraz na špeciálnom prokurátorovi a, alebo generálnom prokurátorovi. A často na úrovni tých krajských prokurátorov no, sú občas ľudia, ktorí sú prehnane motivovaní. E, a tá 363 mala svoje, svoje odôvodnenie alebo svoju funkciu v tom kontexte. Čiže zobrať ju alebo ju tak obmedziť, ako navrhuje pán Baranik, to mi nie celkom sedí, ale určite sa o tom budem chcieť ešte poradiť s našimi právnikmi.